Dobre, takže ja vás vítam na pokračovaní nášho kurzu, ako sa stať, alebo čo robí, či už dátový vedec, alebo chceme analytik, programátor, respektíve herný vývojár. Dneska nás čakajú opäť pomerne praktické témy. Prvé, čo si ukážeme, ako sa pracuje s náhodnými, alebo konkrétne pseudonáhodnými číslami. Ak počujete niekedy slovo pseudo, tak to znamená, že to nie je náhoda v pravom zmysle slova. Dokonca, ak vás niekto označí ako pseudoprogramátora, tak to nie je poklona, ale je to skôr urážka, nadstí, ak sa hovorí. Takže, keď je niečo pseudo, tak to ako keby, že nie je úplne práve. Každopádne ukážeme si, keď potrebujete vyvinúť nejakú videohru alebo vygenerovať nejaké testovacie dáta, tak môžem si pomôcť priamo veľmi dôležitým modulom, a to je random. Naučíme sa s ním pracovať. Podobne si dneska ukážeme ďalšiu dôležitú dátovú štruktúru, a to je tzv. Tica. Nesúvisí to s mačkami, že by to bola cica, ale to je doslova tica. Na matematike sa ľudia niekedy učia také veci, že kática, entica, alebo konkrétne menovite, že dvojica, trojica, štvorica, petica. Opäť to nesúvisí s pojmom opica. A jednoducho s tým, že máte štruktúru, ktorá môže obsahovať viac prvkov. Toto bude konkrétne niečo ako zoznam, ale bude to nemenný zoznam. Zároveň si k tomu doplníme jednu z najpodstatnejších riadiacich štruktúr, a to je štruktúra if. To znamená, potrebujeme tie naše programy vetviť. Potrebujeme riešiť rozhodovanie napríklad. Ak budeš mať prospech, ja neviem, 1, tak dostaneš Nobelovú cenu za matematiku, alebo dostaneš nejaké štipendium, alebo keď sa dobre budeš učiť, tak budeš milionár, určite si to počul, alebo keď budeš dobre študovať, budeš tú prácu, určite si počul takéto kvázi veci jednoduché. Alebo niečo komplexnejšie, zaujímavejšie. Ak máte, vymyslím si, viac ako 18 alebo 17 rokov a menej ako 90, tak dostaneš vodičský preukaz. Alebo videohry, či padne kameň, alebo papier, alebo hoci čo iné. Po prípade akákoľvek forma vetvenia. Čiže potrebujete štrukturovať program, potrebujete na to ify. No a opäť k dátovej analytike, tu máme úžasnú, to sú že časové rady, alebo po anglicky time series. K tomu som robil aj výskum, respektíve na to som robil aj rigoróznu prácu, takže chcem vás naučiť, čo sú časové rady a prečo sú dôležité a ako ich využijete vo svojej práci. Takže poďme na to, vážení. Takže naštartujete rovno Jupitera, spravíme si krásny nový notebook. Toto bude poradí 4. či 5. dokonca. Ďakujete, pozriem. By sa mi to mohlo otvoriť, toto je z kurzu. Aha, dal som to ťa to preč, ale mal by to byť, môžeme pozrieť do repozitárika, asi štvrtý, že? Asi štvrtý. Pozriem sa, čo mi píšete. Jo, štvrtý, ďakujem krásne. Takže skutočne, takže poďme vyrobiť rovno nový, ja si to kľudne toto zadám do nejakého foldera. Takže ideme vyrobiť nový, tu na pekný Jupyter notebook, áno. Takže ideálne niekde v nejakom folderi, nech to má nejakú štábnu kultúru. Takže toto bude ešte raz teda v poradí 4. Áno, takže máme, aj si to pekne pomenujeme, že toto bude akože 4. čiže P04. Dajme si podtrhovník a čo všetko ideme robiť. Takže naučíme sa pracovať s náhodou, alebo s náhodnými číslami, po anglicky random. Naučíme sa tzv. Tice, alebo po anglicky tuple. K tomu si pridáme if a ešte si k tomu môžeme dať pokojne veci, ktoré sa týkajú práve tých časových rád. Dajme kľudne, že časové rady. Tak, super. Takže dáme rename. Ide o to, aby priamo v tom názve ste vedeli, že čo sme všetko robili. Bude to tak užitočnejšie. Dobre. Ja urobím akurát to, že sa režim celé obrazovky, dáme v 11. No a tu nám už začneme postupne riešiť všetky podstatné veci. Samozrejme, keby ste chceli mať tu na začiatku nejaký pekný aj nadpis, tak si vždycky môžete pomôcť tým, že tam niečo dáte, alebo to tam môžeme rozpísať. Takže tá štruktúra je samozrejme taká, si môžeme dať kľudne aj emotikon, nejaké emojis, že tu na teda pracujeme s heading alebo priamo markdown. A konkrétne pri tom markdowne som vás učil, že potrebujem to dať aspoň tú mriežku, hej, jednu, ktorá mi z toho spraví nadpis. Takže keď dám run, tak vidíte, je to proste krásny nadpis. Dobre, takže dneska ešte raz v rámci tohto nášho kurzu chceme riešiť tieto veci. Takže keby som ich tu chcel mať rozpísané,
tak si tu môžeme kľudne buď pod to aj napísať. Všimnite si, ja keď sa dám len markdown, tak toto je ako keby text klasický. Čiže keby som chcel napísať, že random ice if, tuto by som bez problémov mohol použiť diakritiku. Takže pamätajte, že vy môžete kľudne urobiť takúto bunku cell, ktorá len vo forme tu na markdown, že nemusí tam byť nutne vždy po každé mriežka. Tá mriežka totiž mi robí z toho vždy tie nadpisy. Ano. Takže dneska máme úvodzovka, že štvrtú časť. Takže ešte raz, vy si tu na vždy môžete k tomu písať hociaké proste popisky, bude to proste bez mriežok. Takže najprv sa poďme pozrieť trošička na zubok tomu randomu. Pamätajte, ak potrebujete importovať nejakú novú funkcionalitu, nejaké nové knižnice, v Pythone tomu nadávame moduly, napíšeš import, no a tá knižnica sa volá random, takže ten modul sa volá random, takže je to veľmi dobré na zapamätanie si. Takže toto je prvé, čo spravíme. Ak dáš spustiť, vidíš, nič sa nestane, nič fyzické, ale ak pod tým napríklad dáš dir, inak bolo by dobre všetko potom printovať, aby sme to tam nemali, jak sa hovorí, veľmi škaredo. Neviem, či sme mali funkciu dir, každopádne je to na to, z anglického dictionary, respektíve directory, by som bol korektný, tak to ti vypíše obsah celého toho modulu. Takže napíš print dir a dovnútra by išiel názov toho modulu. A toto už je zoznam všetkého, čo ten modul obsahuje. Nájdeš tam metódy, to znamená tie definície, funkcie, nájdeš tam premenné, alebo keď ješ objekty, to znamená dátové zložky. A niektoré si všimni majú tie podtrhovníky, buď jeden alebo dva. To je na to, že to sú tzv. Systémové alebo zabudované, ktoré sú štandardne chránené. Vidíte, je tu H, Eulerova konštanta, je tam P, je tu random, je tu dokumentácia, je tu meno toho modulu, či je v nejakom balíčku a množstvo iných užitočných vecí. Začneme niečím úplne triviálnym. Chcel by som vypísať nejaké náhodné číslo. Tak napíš prosím ťa, že print. Zobereš názov toho modulu, to znamená random, bodka, a aj tá funkcia zavolá random, hej, takže sa to dobre pamätá, že napíšeš random. Toto ti práskne nejaké pseudonáhodné číslo, takže toto nám dá náhodné číslo, no, takže ja píšem tam pseudonáhodné číslo. A konkrétne je to vážený z intervalu 0,0 až samozrejme 1. Takže keby sme to chceli, jak sa hovorí, na matematike zapísať, tak by som zapísal takto, že je to teda z dola je to uzavreté vrátanie tej nuly, ale z hora je to otvorené. Čiže nikdy nemôže tu nastať, že by to bola jednotka. Mohlo by to byť 0,99 a hoci koľko, ale samozrejme tam je menšia pravdepodobnosť, takže budú to čísla z tohto intervalu. Takže toto, čo som urobil, je, že chcel som tam dostať nejaké náhodné číslo. Čiže náhodné číslo, takže kto chce, tak to tu môžeme mať pekne napísané, že 0 až 1, no. Tu tam chce mať nejaký takýto pekný výstup. Takže mám takéto náhodné číslo, jo. Super. Tak, dajte mi zatiaľ vedieť, či vám to všetko funguje, či tomu rozumieme, nejakú rýchlu reakciu, že vám to funguje. Super, paráda. Keby som sa chcel spýtať, že na čo je ten random, tak nie je problém. Pamätajte, každý modul má k sebe v dispozícii, mal by mať, je to slušné, že aby to tam bolo, tzv. Dokumentáciu. To znamená, keď napíšem chodárs takto random, bodka, potrhovník, potrhovník, dots, potrhovník, potrhovník, tak si môžem vypísať obsah priamo tej dokumentácie. Všimnite si, random variable generator, to znamená, toto je modul, kde sú tzv. Generátory náhodných premenných. To znamená, chcem generovať napríklad tzv. Uniformné bajty, to sú také, kde sú hodnoty z intervalu 0 až 255, celku je to 256, lebo 2 na 8 je 256. Áno, 1 byte je 8 bitov, preto 2 na 8 a to je 256. Od 0 do 255, 256 hodnú. Potom tu máš uniform within range. No, v praxi platí, že
ty môžeš generovať samozrejme čísla z ľubovoľného intervalu a sú v štatistike rôzne spôsoby, ako môžeš typicky generovať tie náhodné čísla. To slovo uniform znamená, že to je, keď sa to uvidíme po slovenčine, to je nejaký jednotvárny, rovnomerný. Ty chceš proste nejakým spôsobom rovnomerne, alebo cez nejaké štatistické rozdelenie, typicky normálne rozdelenie, vygenerovať tie celé čísla. Takže to je spôsob, ako sa to generuje. Všimnite si, dokáže to vygenerovať aj sekvencie, podľa vzorky, podľa rôznych permutácií. A tu na už vidíte všetky tie rozdelenia štatistické. To znamená, ty keď prídeš na vysokú školu, napríklad na fitku, na fejku, na fričku, to je úplne jedno, alebo aj na Úrdy Komenského, tak ty sa tam budeš učiť, či budeš informatik alebo manažér, štatistiku, a tam sa budeš učiť tzv. Rozdelené, to sú takto distribúcie. Áno, nesúvisí to, že by to bola Linuxová Windows distribúcia, ale to je pojem, ktorý sa používa na to, keď riešite rozdeľovanie hodnot čísel. Čiže jednoduchá ukážka. Väčšina ľudí vie, čo je IQ, áno? Inteligenčný kvocient. Keď napíšeš IQ, inteligenčný kvocient, dáš obrázky, tak veľa ľudí pozná takýto krásny, fajnoučký graf, hej? Čiže to, čo vidíte, je práve graf IQ. A čo je zaujímavé, tak tomuto sa nadáva, a toto mi reprezentuje tzv. Gaussov, alebo takýto zvonový tvar, hej? Toto je Gaussová krivka. Alebo sa tomu odborne nadáva v štatistike, že toto je graf normálneho rozdelenia. Čiže ja podľa tohto normálneho rozdelenia by som chcel vygenerovať práve to pseudonáhodné číslo. Sú rôzne typy iných rozdelení, s ktorými sa môžete stretnúť, ale napríklad toto je celkom jasné, že človek po jasné IQ, to som už počul, ja chcem byť niekde tuto 130, 140 a viac, super. No, inak už aj pri tom IQ, treba si uvedomiť jednu vec, že keby sme to zobrali čisto pragmaticky, podľa inteligenčného kvocientu, tak väčšina ľudí je kde? No väčšina ľudí tu na v strede, áno. To znamená, že keď sa pozrieme, tak je to interval nejakých 85 až tu na nejakých 115, áno. Takže keď si niekto myslí, že väčšina ľudí je inteligentných alebo vysokointeligentných, tak nie, to je tuto niekde na konci. Samozrejme, vyplatí sa byť múdrejší, ale opačne je to takisto podobné. Keď sú nejakí ľudia, ktorí napríklad majú, ja neviem, rôzne zdravotné, psychické problémy, alebo proste narodili sa s poškodeným mozgom, alebo proste hold it to tak, tak môže byť, samozrejme, že môže byť na úplne opačnej strane tejto našej krivky, tohto nášho rozdelenia. Fajn. Takže toto, čo ste videli, je tzv. Normálne rozdelenie. Takže a vidíte, že tých rozdelení je viacej, napríklad beta, paretové, možno ste počuli o paretovom pravidle 20 na 80, Weibull, takže toto je to normál, vidíte, že tu je že normál Gaussian a tu je ešte že uniform. Takže keby sme dali to uniformné, tu si dáte, že uniform distribution, tak toto je podobné, vidíte to? Jo, tak. Taká to jednoduchá vec. Takže toto je ono, priatelia vážení. A keby sme sem dali tu na zase, že distribution normál a že by sme to chceli akože porovnať, tak všimnite si, že na prvý pohľad to vyzerá samozrejme ako rovnako, len potom je samozrejme rozdiel s hodnotami, rieši sa napríklad, ako je to moc ploché, šikme a všetky možné veci okolo. Dobrož, takže to len taký rýchly vstup do toho, takže vôbec si nerobte zatiaľ veľkú hlavu s tým, že by si mal vedieť, ja neviem, že čo je sigma, mi. Koho by to akože veľmi zaujímalo, že chcel by ako sa dostať ako dátový analytik už teraz na strednej škole k tomu, tak na YouTube ja som mal cvika na štatistiku a štatistické metódy, vy si to pokojne pozrite. Takže mám na to pripravené videá, môžete sa to naučiť v Exceli. Každopádne vy len potrebujete zatiaľ vedieť to, že toto je pre vás modul, ktorý je schopný vám tie náhodné čísla vygenerovať. Hej, that's it. Koniec rozprávky. A teraz, čo s tým môžem všetko urobiť? No, aby ste lepšie pochopili aj tomu slovu uniform, tak tu nám môžeme pokračovať ďalej. Takže, chcel by som pracovať a urobiť tzv. Normálne rozdelenie. Poďme, normálne rozdelenie. Rozdelenie. Hej, to bude tá Gaussovka. Nelen je Gaussová púškania v tomto falote, ale Gauss bol človek, ktorý skúmal proste veľa vecí od signálov,
mal celkom zaujímavé, proste podnetné myšlienky, takže celkom zaujímavý to človek, takže dajme si Gaussovku. Takže napíš prosím te, že print a teraz pozor. Opäť napíšeš názov toho modulu, napíšeš bodka a neviem, sme sa o tom rozprávali, ale preventívne, jedna z najpodstatnejších vecí v Jupyter notebooku je vážený tabulátor. Ak stlačíš dvakrát tabulátor, alebo niekedy to trvá len raz, tak sa ti zobrazí zoznam všetkých príkazov, ktorý má daný modul, alebo ktoré sú k dispozícii. Všimni si, že tu už je napríklad ten Gauss, áno, ale ja by som chcel zatiaľ niečo veľmi jednoduché, vidíte, tu je ten random. Začneme tým uniform, uniformný, hej, normálny. Takže napíš tam to uniform, všimnite si, pokiaľ to takto nechám a spustím to, tak, mne tu ostala samozrejme tá informácia k dokumentácii a na konci, že bound method random. Vy keď náhodou sem zabudnete napísať okrúhle zátvorky, tak ono to spoznáš podľa toho, že ti povie, že toto je metóda, že bound method, že to je z objektu random na tejto adrese. Vidíš, že tu hexadecimálna hodnota, ktorá sa používa, keď sa robí adresovanie. Túto dokumentáciu si môžete zakomentovať. Taká finta, opäť CTRL lomítko. Lomítko myslím klasické lomítko delenie, ktoré sa používa na numerickej klávesnici, sa používa ako klávesová skratka na zakomentovanie. Takže prosím ťa, tu si určite poznáš dve veci. Ak chceš niečo zakomentovať, komentáre, tak to bolo CTRL plus lomítko. A keď potrebuješ generovať automatické doplnenie kódu, ono sa tomu nadáva, že IntelliSense. Zle som to zase napísal. Dobre, IntelliSense. Ješkové oči. Skrátke, inteligentné doplnenie kódu. Tak pamätajte, že vždy, pokiaľ budete riešiť, že aký tam je príkaz a čo je za tým, tak vy vždycky máte možnosť si bez problémov, no si doplňme ešte to L-ko, nech to je dobré, použiť ten IntelliSense a to je to CTRL space. Áno, takže CTRL a space, alebo keď chcete medzerník, hej, medzerník. Mám to takto. Toto si prosím vás odneste, možno sme sa už o tom rozprávali, toto sú asi dve najpodstatnejšie veci aj k dnešnému dňu, čo sa týka používania Jupyteru. Takže ešte raz, keď klikneš na nejaký riadok, dáš CTRL lomítko, tak zakomentuješ ten daný riadok alebo odkomentuješ. Hej, že robíš si poznámky alebo znefunkčníš nejakú časť kódu. Takže keby sme si to nasimulovali, tak ešte raz CTRL a tu na lomítko. Alebo space, keď robíš IntelliSense. Len hovorím niektorým prehľadačom, keďže sme prehľadači, to môže trvať, takže niekedy treba pomôcť tým tabulátorom viackrát. Dobre. A keď to teraz ešte raz spustíme, tak som túto časť s tou dokumentáciou zakomentoval, že keď sa niekedy stane, že ty použiješ niečo z modulu a zrazu tu uvidíš nejaké divné číslo, túto s x-kom, proste s hexadecimálnou súradnicou, adresou, tak nezabudni to, ti hovorí, že zle si to použil. Ty potrebuješ napísať okrúhle zátvorky, lebo to je funkcia k vekceli. Predstav si, že napíšeš v Exceli max a zabudneš tam okrúhle zátvorky. Tak samozrejme, ono to nebude dobre fungovať. Fajn. Ďalšia veľmi dôležitá vec, dostali sme krásnu fajnovú chybu. My ako analytici, testeri sa musíme naučiť čítať chyby. Dostal si tzv. Chyba typu, alebo type error. Samozrejme, on ti hovorí, že na 12. riadku, no však jasné, to asi je pochopiteľné, a on ti hovorí, že ti chýbajú dve vyžadované pozičné argumenty, že A a B. Čiže nestačí len tu napísať uniform, ale potrebuješ definovať interval od do. To znamená, keď som tu napísal random, bodka random, tak som povedal, že daj mi nejaké náhodné číslo z intervalu 0 až 1. To znamená, napísal som od do. Ale čo keď chcem nejaké z nejakého intervalu? Tak napíš prosím ťa 0, napríklad čiarka 100. Tak. Daj spustiť. A gratulujeme, už tu máme nejaké číselko. Takže keď to budete spúšťať, všimnite si, ideme naspäť, tak mi to bude dávať rôzne čísla z tohto intervalu. To znamená, ten interval, ktorý tu teraz máme, tu na, pri tom normálnom rozdelení, môžeme si tam aj kľudne tiež dopísať, by to bolo úplne jasné. Tak, máme tam pseudonáhodné číslo a to je vážený z intervalu, opäť mi asi uveríte, že to je 0,
a što, tu na 100, ale pozor, tu na, to je dokonca aj vrátanie. By tu malo byť aj vrátanie. Jo? Takže ešte raz, tu sme teraz vygenerovali číslo 100 k toho intervalu. Všetko sú to zatiaľ reálne čísla, alebo tzv. Floaty. Hej, čísla s plávajúcou desinou čiarkou. Skvelé. Teraz mi niekto na to povedal, že no dobro, a čo keby som chcel dostať celé číslo, že mne, ja tu nechcem mať, že celá 5 alebo celá 0,8, že čo buď múdry. No, random na to myslel, random tam už má na to zabudovanú funkciu, takže poďme na to, len print dajme. Zoberme si opäť random, bodka, kľudne daj tabulátor a všimni si, že v zozname nájdeš takú krásnu vec a to, že je tam funkcia, ktorá sa volá, že randint. Všimnite si, tu je to randbytes a je tu, že randint. Takže urob najprv randint. Všimni si, opäť keď to spustím, dostal by som chybu, že to je metóda, takže vidíš s tou adresou, takže nesmieš zabudnúť okrúhle zátvorky, tak sa patrí. To slovo rand, akože náhoda, a int z anglického integer. Takže sprav dve veci, daj tam kľudne rand int a daj tam aj ten rand bytes. Jo. Opäť okrúhle zátvorky, lebo to je funkcia. Funkcia je vtedy funkciou, ak má názov a okrúhle zátvorky. Fajne. Všimni si, že ja som sa tam doplnil a na to mi niekto povedal, že no dobré, ale však mi to nefunguje. Prečo zase? Maminko, proč? No pre tú istú chybu ako pred chvíľočkou pri tomto uniform. Všimnite si, čo tu je napísané. Type error. On ti hovorí, že chýbajú ti dve požadované pozičné argumenty A a B. Mhm. Čiže keď chcem vygenerovať nejaké pseudonáhodné celé číslo, potrebujem dve čísla. No áno, od do. Chcel by som napríklad hod kockou. Tak sem napíš prosím ťa, že 1 čiarka 6. A máš hod kockou. Povieš si, jasné, chápem. Ale tento posledný mi stále nefunguje. Rand bytes vyžaduje koľko parametrov? Jeden jediný pozičný. Takže sem by som si dal, myslím si, povedzme, že 6. A máme to opravené. Tak. Čiže, čo sme teraz dostali? Úplne najprimitívnejšia, najzákladnejšia vec je random.random. To ti proste generuje ešte raz pseudonáhodné číslo na základe rôznych rozdelení. V tomto prípade ste videli napríklad to uniformné rozdelenie alebo normálne rozdelenie, tú Gaussovku. A je to číslo z intervalu 0,0 až po 1, ale nie vrátanie jednotky. Ty by si ale chcel pracovať s rôznymi intervalmi. Takže koho napadlo tu narobiť nejaké násobenie, sčítanie? Áno, dalo by sa to tak, ale o mnoho pohodlnejšie je použiť napríklad tu na niektorú z tých zabudovaných metód ako uniform. A dostali sme od 0 po 100. Rand int je ale veľmi pohodlný v tom, že nielenže dokáže čísla vygenerovať z intervalu od do, ale dá mi rovno celé čísla. Takže nemusím to tak picino zaokrúhľovať cez nejaký floor alebo round alebo čokoľvek. A toto run bytes je vážený na to, keď potrebuješ vygenerovať nejaký kus bajtu. Hej, všimnite si. Vidíte, tu je tu už bčko, akože byte. Teraz všimnite si. 1, 2, 3, 4, 5. Ono to akože nemáš úplne takto rátať, ale v podstate je to do tej veľkosti 6. Keby si sem napísal, povedzme tu na jednotku, tak všimnite si, tu je 1. Áno? Vygeneroval som akoby náhodný 1 byte. No, keď sem dám samozrejme 0, tak vidíte, je tu prázdne. Áno, Bčko, to mi hovorí, že to je byte. Takže keď sem napríklad šupnete aj typicky trojku, tak chcel by som proste dostať nejaké 3 byty. Hej. Takže môžete samozrejme generovať aj nejaký náhodný zhluk bytov. To sa používa aj pri penetračnom testovaní, alebo chcete robiť nejaké záťažové testy, stres testy, loading testy, alebo chcete niekoho zahatiť informáciami. Tak toto by vám zatiaľ malo pekne fungovať. Takže dajte mi rýchlo vedieť, že či vám to funguje a či tomu rozumiete. Ono to není ťažké na používanie. Keď vám niekto vysvetlí, ako funguje kladivo, tak behom jedného dňa si schopný, že OK, viem, čo je kladivo, ako sa približne používa. Samozrejme, za ten jeden deň ťa nenaučím, že štruktúru toho dreva, ako sa zlieva, ja viem, oceľ v tom kladive, hej, tá časť,
Takže aj tu na. Je dobré, keď vieš používať tento random, ale keď chceš byť samozrejme úplne super mega analytik alebo dátovedec, tak je dobré sa potom učiť tie štatistiky, aby si rozumel, čo je normálne rozdelenie, jo? Alebo ako funguje generovanie pseudonáhodných čísel. Dobre, takže čo keby som teraz urobil iný spôsob? Hore vás poprosím, a môžeme to robiť tu na pod tým. Doplňte si sem import MATH. Matematická knižnica je tiež jedna z najpoužívanejších knižnic alebo modulov, s ktorým sa stretnete. Máme ju v ľubovoľnom proste jazyku, či je to C, C++, Java, C#, to je úplne jedno, čo by to bolo. Ešte aj Visual Basic Script, alebo teda VBAčko. Ja som to tam opäť naimportoval preto, aby sme sa naučili napríklad zaokrúhľovať. Takže opäť, chceš vedieť, na čo to je? Môžeš si napísať pekne print a tu na dovnútra daj najprv dir a napíšeš MATH. Toto dir ti vždy vypluje obsah tej našej matematickej knižnice. Takže keď to spustíš, vidíš, čo všetko ten dir obsahuje. Aké obsahuje jednotlivé zabudované metódy, keď chceš funkcie definície a rôzne napríklad premenné. Dobre, inak tuto môžeme aj, ja tam môžem aj dopísať nejaké tie popisky, nech tam niečo máme. Takže nech tam niečo je. Dobre, tu sme mali číslo z intervalu 1 až 6. Tak. Tu dáme, že náhodné, aj dáme, že 4 bajty. Dobre. Takže takto to nejako vážne zatiaľ vyzerá. A tu na by som chcel, aj by som si mohol napísať kľudne, že zoznam alebo obsah, keď chcete, modulu MATH. Takže ja si to takto píšem nejaké popisky, aby ste vedeli, že čo robíme, hej, že čo sme to akože spravili. Dobre. No a táto matematická knižnica, opäť to znie tak, že veľmi nudné učenie, že matematická, ale je veľmi dôležitá, pretože bežne potrebujete riešiť ako zaokrúhlenie alebo veci s tým súvisiace. Ale Python je celkom zaujímavý v tom, že tu na v tejto matematickej knižnici sú také veci, čo sa učia aj na základnej škole, že pi, hej, Ludolfové číslo, takže mi si tu je, že pi, áno. Alebo ste sa učili aj sinus, cosinus, tangens, všetky tie funkcie sú tu. Áno, znamená, tu je cosinus, tu je sinus. Keď prídeš na vysokú školu, tak je tam sinus hyperbolický, arcus cosinus hyperbolický. To ťa nechcem strašiť, len je dobre vedieť, že čokoľvek budeš potrebovať napríklad počítať alebo vykreslovať, tak zober si, že najmä tomu, že by si riešil aj akciové trhy Bitcoin alebo riešil by si spracovanie signálu alebo grafiku, tak je veľmi užitočné poznať, že sú tu rôzne zabudované funkcie. Logaritmy, hej, to sa učí na strednej škole. Permutácie, budeš štatistik, budeš robiť analytiku. Pou, to je mocnina. Alebo sú tu validačné funkcie, práca s nekonečnou. Je to konečné, je to nekonečné, je to none, not a number. Exponenciálne funkcie, funkcie na prevod, na radiány a naopak najmenší spoločný násobok, respektíve deliteľ. Takže, aby sme tu ale niečo videli, tak opäť, keď chceš, tak si môžeš tu nám vypísať ešte, že dáš sem, že MATH bodka potrhovník, potrhovník doc. A takto by si si vypísal, že chcem dokumentáciu. Takže toto je dokumentácia, preto je to, že doc, dokumentácia. A že keď to spustím, všimni si, tu už mám, že this module provide access to mathematical function defined by C standard. Čo je zaujímavé, každý programovací jazyk je naprogramovaný v nejakom inom jazyku, to znamená, samotný Python je naprogramovaný v C-čku, preto sa učíme C Python. A časť z Pythonu je naprogramovaná potom v Pythone, rôzne moduly. Ale existujú napríklad implementácie v Java. Existuje tzv. Jython, akože J, akože Java, a k tomu akože zvyšok Python. Existuje Iron Python, to je v C#. Znamená, existujú rôzne distribúcie samotného Pythonu. My hlavne používame tú primárnu implementáciu v jazyku C, alebo keď si C++ ešte, lebo tá sa opísuje moduly v C++. Ešte jedna finta, že
Tú dokumentáciu, k nej sa ešte vieš dostať tak, že tu by som si napísal, aby to bolo jasné, že toto je tzv. Pomocník. Okrem zaujímavé funkcie DIR, tu máme také, že help. Hej, help. Help me. Takže tu na toto helpu môžem prásknuť v princípe aj tú nižnicu, ten modul. Takže ja som si sem teraz do toho helpu dal mat. Všimnite si, dokumentácia bola taká krátka, že jedna veta, že o čom je daný modul. Ale keď použiješ túto help, tak nech sa páči, všimni si, čo sa všetko máš. Názov modulu, popis a zoznam jednotlivých funkcií aj s parametrami a s popisom. Tak keby si si vie, ktorý zobrazil zoznam nejakej kategórie funkcií a pozeraš, ak sú tam funkcie. Takže dôležite si odniesť dir, to je obsah toho modulu, tu sa dovnútra môže napísať akýkoľvek modul, či to bude aj Pygame na videohry, alebo či to bude, ja neviem, Pandas na analytiku, či to bude, ja neviem, čokoľvek, random. Toto doc je dokumentácia, tá môže byť veľmi krátka a pomocník ti dá komplexný pohľad na všetky funkcie, všetko, čo tam je. Dobre, toto teraz zakomentujem, takže tu nadám ctrl lomitko a z tej matematickej knihy si môžeš vypísať nejaké veci, daj napríklad mat.py, hej, to asi vysvetľovať nemusím, že to je Ludolfové číslo. Ludolfovo číslo, hej, klasické pi. Ja neviem, chcel by si vykreslovať kruhy, kresliš šneuliakov, alebo ja neviem, robíš nejakú grafiku jednoduchú, robíš nejaké fraktály, je tam samozrejme Ečko, to je Eulerová konštanta, to sú pre tie naše logaritmy typicky Eulerová konštanta. Ale máme tu samozrejme o mnoho zaujímavejšie veci, to sú zabudované samozrejme v podstate premenné objekty, ale v tom MATH je niečo, čo sa dáva, že sale, ktoré by som chcel, by si si odniesol a napíšeme si tam povedzme, ja neviem, 5,001. Toto je zaokrúhľovacia funkcia, dáme, že sale, zaokrúhli smerom nahor. Dáme, že na najbližšie celé číslo. Tak. Takže keď to pustíme, všimnite si, chce zaokrúhliť smerom nahor na najbližšie celé číslo, je z toho 6. Čiže aj keď napíšeš 5,00001, že tam je doslova nejaká drobná hodnota, drobné zrnko, tak to bude 6 kurírovať. Takže keď tu bude 5,001 alebo 5,999, vždy to zaokrúhli smerom nahor a bude z toho 6. Keby tu samozrejme bola len takto, že 5,0, tak tam bude len 5. Takže toto zaokrúhľovacia funkcia smerom nahor, hej, na najbližšie celé číslo. Niečo podobné, čo má Excel, že round up. Keby ste to chceli inverzne, antagonisticky, lopatisticky smerom naopak, existuje funkcia floor, akože podlaha, inak aj sail znamená strop po anglicky, floor je podlaha, tak sa zapamätá, že nahor a nadol. To je smerom nadol. Takže môžeš si vyskúšať, tu by sme mali napríklad 5,01, tu by, aj keby tu bolo 5,99999, periodický chodár, teoreticky, tak to bude smerom nadol na 5. Takže tu je 6, tu je 5. Tak. Čiže to, čo vidíte, sú zabudované veci v matematickej knižnici a zaujímavosťou je, že Python si povedal, že keby si chceli to klasické zaokrúhľovanie, ktoré nás učili na základnej škole alebo aj na strednej, tak po anglicky sa zaokrúhli povie round. Znamená, že zaokrúhlenie klasické, to znamená od 0,4 to ide dole a samozrejme od 5 a vyššie to ide smerom nahor. Takže aj toto tu máme k dispozícii a preto dokonca ani nemusíte nič importovať. Čiže keď napíšete funkciu round, tak sa to aj volá v Exceli, tak vôbec ja nemusím písať, že mat bodka. Takže keby som sem napísal, neviem, že zaokrúhlujem 5,5, tak to samozrejme spraví rovno tú 6. Ale keby som zaokrúhloval, ja neviem, 5,3, tak to bude smerom samozrejme nadol. A tu bude 5. Takže je dobré poznať aj matematickú knižnicu, ale videli ste, že keď chcem robiť klasické zaokrúhlenie, to bežné, nie je potrebné robiť import, lebo vidíte, tu len napíšete round. To je zabudovaná funkcia v module buildings.
Ale keď potrebujem nejaké špeciálne zaokrúhlenie, tak áno, siaham po tej našej matematike. Človek si môže položiť otázku, že na čo mi to dopikla je, na čo mi to rozpráva, že ma nejaká matematika nezaujíma. No, matematika je veda prírody, ale podstatné je to, že robíte napríklad webovú stránku. Máte nejaký e-shop, je tam nákupný košík, no tak tam budete riešiť zaokrúhľovanie. V prospech zákazníka, v prospech koho? Máš nejaký transakčný systém, nákupný systém, robíš nejaké verejné obstarávania, tak asi budeš riešiť zaokrúhľovanie. To isté, ideš do Lidlu, alebo pôjdeš dneska na nákup, ja neviem, do Billy, alebo ja neviem, do Kauflandu, do Teska, tak ten pokladničný systém tiež musí mať nejaké zaokrúhlenie. A teraz v prospech zákazníka centové, v prospech koho? Takže to isté aj banky. Takže zaokrúhlenie je úplne bežná súčasť nášho života, takže dobre vedieť, akým spôsobom môžete vo vašej aplikácii robiť zaokrúhlenie. Takže môžeme to urobiť teraz nasledovne, že ja som ukazoval, že môžete používať tu na rand int. Áno, z randomu, ak chceš rovno čísla, že od 1 napríklad po 6. Ale ty vieš samozrejme tie veci pekne typicky skombinovať. Takže niektorí borci to robia tak, že zoberú si napríklad buď priamo ten round alebo z matematickej knižice floor a dovnútra môžu typicky vnorovať akúkoľvek inú funkciu. Napríklad z toho randomu by som tam dal ten uniform, napríklad z intervalu, ja neviem, 0 až 10 alebo čokoľvek. Takže tuná by som teda tiež mohol pekne vygenerovať celé číslo z intervalu, takže dáme, že celé číslo, pozor, 0 až 9, 0 až, samozrejme 10, ale nie vrátane desiatky. Čiže čo som spravil? No, všimnite si, tu mi ešte ten uniform hovorí, že rand is not defined, takže nezabudnite, že random, áno, to je prvá vec, že urobíte preklep, alebo to zle napíšete. A tu už vidíme, že celé číslo mi vyšlo teraz, že 3. Niekedy mi ľudia hovoria na kurze, že prosím, sa to mám inak. A jem, že to malo vyjsť inak. Každému to môže vyjsť inak. Takže všimnite si, pokiaľ to samozrejme spustím znovu, mal som 3, teraz mám 2, idem naspäť, teraz mám zase 2, idem znovu, mám 5, áno. Takže ja čo som urobil? Vždycky sa to vyhodnocuje zvnútra smerom von. Čiže najprv sa použije v random táto naša funkcia uniform, ktorá mi vygeneruje pseudonáhodné číslo intervalu 0 až 10. Podotýkam, nie vrátane desiatky. A potom si povedal cez ten floor, že to zaokrúhli smerom nadol. Čiže nikdy to nemôže byť desiatka. Takže takto to viete kombinovať bez problémov. A ja by som rád ešte ukázal niekoľko vychytávečiek, ktoré má ten random. Takže dávajte pozor. Takže dá sa to takto cez ten matfloor, ale môžete to urobiť jednoduchšie cez to rand int, bo je to o niečo jednoduchšie. Akorát toto má opodstatnenie, keď to chcete robiť samozrejme smerom nadol. Print, dajme, zoberme si random. Taká moja obľúbená vec v tom randome, si všimnite, že tam je ešte tzv. Rand range. Čiže mali sme bytes, int, random a tu je rand range. Čiže máme tam, že vygeneruj mi rozsah. Okay? Takže ja si to tam doplním, takto šipočky hore-dole. No, a teraz. Tuna, vidíte, že je tam vždy toho samozrejme viacej, inak keď si chcete samozrejme pomôcť, tak môžete akože písať, že R-ko je tam rýchlejšie. Tam Enter. Toto je dobré, ak potrebujete definovať celé číslo po nejakú hodnotu alebo z určitého intervalu. Čiže ten random vám umožňuje to robiť úplne rôznymi spôsobmi. Keby som chcel hod zase kockou, môžete to urobiť takto, že random.randrange. Jo, toto je úplne fajnová vec. Takže toto je, že chcem celé číslo, po anglicky teda integer, alebo index skrátke, a to bude od 0 po 6. A to vážený inkluzívne. Možno si počul o inkluzívnosti alebo inkluzívnom nielen chovaní, ale vzdelávaní, ale inkluzívne znamená vrátanie tých hraníc, čiže vrátanie šesky. A keď počuješ slovo exkluzívne, ako dátový analytik špecialista, znamená to mimo toho intervalu. Takže toto je vážený ešte raz inkluzívne. To znamená, keď to spustím, tak budem tu mať nejaké číselko od 0 po 6,
dostal som 5. Takže keď to spustím znovu, mám tu 4, spustím znovu, mám tu 2, môžem spustiť znovu, mám tu 0, takže vidíte, je tam skutočne aj tá 0, ak som hovoril. Mám tam 2, no nechce mi to spúšťať do aleluja, ale bolo by tam aj to tá maximálna hodnota, tá 6. Zase mi tu dalo 0. Dobre, môžeme sa dať do nejakého for cyklu, ale k tomu sa ešte dostaneme. Čo keď nechceš ísť od 0? Čo keď chceš ísť napríklad od tej jednotky, by to bol skutočný hod kocku, to by bola taká fejková kocka. Aj také existujú. Rôzne fake kocky. Alebo ja neviem, ktorá, že není to klasická kocka, ale môže to byť niekoľko, ja neviem, 20 stran, 12 stran. Takže tu si dajte prosím vás nielen 6, ale dajte, že 1 čiarka 6. Takže round range je výborná vec, lebo mi umožňuje robiť aj interval, aký si ja poviem. Takže round range je úplne fajnová vec. Takže teraz som chcel od 1 po 6. A vidíte, je tu napríklad teraz 5 u mňa. Dobre, zároveň to môžete používať a používa to veľmi často v hrách. Predstavte si, že máte, ja neviem, že štandardne môžeš vyhrať, prehrať môže byť remíza. Najmä tomu, že robíš novú športovú videohru. Neviem, futbal, hokej alebo niečo iné. Tak, hodne veľa ľudí, keď niečo programuje alebo robí nejaké základné hry, tak ten random má ďalšiu úžasnú funkciu a to je, že choice. Pozor, nie choices, ale že choice. Hej, že voľba. A ja som vás minule zámerne učil pracovať s tými zoznamami, lebo tu na do toho choice, do tejto funkcie, tejto metódy sa píše zoznam s voľbami. Že aké voľby môžu byť. Čiže chcem robiť losovanie z týchto možností. Prvá bude výhra, čiarka, do dvojitých úvodzoviek dáme prehru a dajme tomu, že tretí stav by bola remíza. Takže ak potrebuješ vyberať z týchto troch stavov, ľubovoľný, hej, že hodíme si, tak to môžu robiť takýmto krásnym spôsobom. A všimni si, dostal som výhru. Už mi ide karta. Výhra. Spustím znovu. Mám prehra. Takže keby ste, ja neviem, že máte nejaké dneska také hry, že ťahám si nejaký skin v CS-ku, alebo ja vyhrám nejakú kartu, alebo neviem čo všetko, tak je to na podobnom princípe. Dajme tomu, že by som ťahal, ja neviem, farbu alebo veľkosť trička, že mám XL, L, M a povedzme S. Ano? Takže toto je akože zaujímavá vec, ktorú má takisto, no vidíš, XL som si vyťahol. Dobre. Takže toto je dobré a ešte vám ukážem jednu fintu. Najmä tomu, že sa budeš živiť v budúcnosti pokrom alebo nejakými hrami, alebo chceš ty vyrobiť nejakú videohru, tak toto môžeš samozrejme aplikovať aj na kartové hry. Takže ja by som chcel urobiť nejaké rozdelenie nejakého reťazca. Takže urobíme rozdelenie reťazca a urobíme miešanie, hej, miešanie kariet. A miešanie. Jak to spravím? Pripravím si nejaký objekt, nazvem to, že balíček kariet, hej, že balíček karty. Mne sa to nechce celé písať, ale dám si sem string, reťazec, a dajme tomu, že mám tam eso, kráľa, kráľovnú, čo tam ešte máme, dám čiarku, dajem dolník, horník, áno, ak by som mohol pokračovať. Dolník, horník. Všimnite si, je to reťazec, a tie hodnoty oddelujem medzerou, zatiaľ medzerou. Ano? Ja by som chcel z tohto reťazca spraviť alebo mať zoznam a chcem pomiešať napríklad karty, hej, že pomiešaj mi to. Tak vážený, random, tento je náš úžasný modul, má úžasnú vec, ktorá sa volá, že shuffle, že pomiešaj. Inak toto seedovanie, toto seed je napríklad na to, keď potrebuješ napríklad zabezpečiť väčšiu náhodnosť podľa vzorkovania. Je tu ešte sample, ale ja chcem od teba, aby si skúšal shuffle. To je po anglicky znamená pomiešaj. Aby si to pomiešal, tak musí niečo pomiešať. Dovnútra mi vstupuje nejaký objekt. V tomto prípade napríklad, tu som dal kary, no tak karty asi budú lepšie, že? Nikto nezomrel. Takže dovnútra mi vstupuje objekt, ktorý sa má pomiešať. No, inak je dobre vedieť, že tieto zoznamy, alebo keď máte reťazce,
tak tie mi potom umožňujú urobiť tú zmenu, že sú mutovateľné v tomto prípade, takže keď sa pozrieme do toho balíčka kariet, tak on bude už pekne pomiešaný. Na keď dáš tabulátor, tak to vieš pekne doplniť. Takže poďme sa na to pozrieť. Aha, ešte tu máme chybičku, poďme si to prečítať. String object na zapart, no dobre, aj chyba, aj všetky chyby sú dobré. Chcem, aby ste tam tú chybu mali, prosím vás. Tuna som pripravil reťazec. Ale ja som povedal, že tento shuffle, aby on fungoval, tak on pracuje so zoznamom. A toto není zoznam, áno? Všimnite si, ten choice, donútra išiel zoznam. Áno? Ale toto ešte raz nie je zoznam, toto je reťazec. A vy keď chcete urobiť z reťazca, toto je reťazec, že mi to začína, dvojitou toku končí, že chcete spraviť, tak na to zavážený používa split. Splitovanie. Existuje banana split, ale split je jedna z najpoužívanejších funkcií na svete, ktorá slúži na to, že z reťazca mi správ zoznam. Alebo v nejakých iných jazykoch tzv. Pole. Toto vie každý developer, každý analytik. Čiže keď budeš pracovať v JavaScripte, v C++, Java, to je úplne jedno, split, splitting, splitovanie je taká základná operácia, s ktorou sa stretneš. Ja to pustím, bac, a už vidíš, horník, kráľovná, dolník, kráľeso. Tam tam, že kráľovná. A kľudne si môžeme vypísať, že predtým a potom to chce. Takže keď chceš, môžeme dať, že print, že pred zamiešaním. Dokonca keď chceš, môžeš to normálne vypísať ako nejaký obyčajný reťazec. Takže túto stačí dať aj čiarku alebo plusko aj a dáš balíček karty. A tu môžeme dať, že po zamiešaní. Takže jedno aj druhé bolo v poriadku. Akurát pozor, samozrejme musí to byť predtým shuffle, hej, lebo ten shuffle mi to ešte raz reálne zamieša. Takže takto by vyzeral ten kód. Takže vytvoril som si ešte raz objekt reťazec, balíček karty, kde SO, král, kráľovna, napríklad by to mohlo byť v nejakom poradí, od najväčšieho po najmenší, od najmenšieho po najväčší. Vieš čo, keď kúpite karty, tak oni sú proste zoradené, hej, že má to nejakú hlavu a petu. My sme ešte raz z tohto reťazca urobili takzvaný zoznam, cez tento splitting. Mohol som si to samozrejme pekne vypísať, zamiešal som, lebo shuffle je zabudovaný v tej náhode a vypísal som to po zamiešaní. Takže dáme, že pred zamiešaním, po zamiešaní. Gramatické okienko. Takže eso, král, kráľovná, tu raz mám kráľovná, dolník, eso, horní, král. Jo, funguje. Tak, dajte mi prosím vedieť, že či vám toto funguje a či tomu rozumiete. Paradička, vidíte, že prešli sme skoro celý ten modul, takže môžete si samozrejme potom pozrieť nejaké tie, ešte nejaké zostávajúce. Je tam taká vec, že tu je že sample, hej, že môžete pracovať so vzorkami. Všimnite si, keď sem dám len sample, zase, že je to metóda. Všetko sú to väčšinou metódy, takže by som si sem doplnil takto, že okrúhle zátvorky, hej, spustím si to, všimnite si, dostanem, že potrebuješ zase dva nejaké argumenty. Vážny, toto sample, takzvaná populácia, je spôsob, ako tiež generovať náhodné hodnoty. Všimnite si, chce to populáciu a parameter k. Takže tu na najčastejšie, keď sa budeš zaučiť štatistiku, tak sa budeš učiť, že smerodajná, teda štandardná odchýlka, a aby som vygeneroval niečo, potrebuješ tzv. Populáciu a potrebuješ ešte parameter druhý, ktorý ti potom umožňuje pracovať s tou populáciou. A neviem, dám si sem 100 a dám si sem 3. Takže všimnite si, on ti povie, že population must be sequence. No áno, populácia nebude jedna hodnota. A všimnite si tu, že to pojem, že nejaká že sekvencia. Takže dostávame sa postupne k tomu, že keď dostaneš napríklad, že má to byť zoznam, tuple alebo sekvencia, vidíte, že use dict or sets, use sorted. Čiže on ti hovorí, že tu by mala byť nejaká štruktúra, čiže nie jedna hodnota, ale tu by mala byť tých hodnot viac. That's it. OK. Teraz. Máme prvú časť za sebou. Tu na vážený pod tým sa poďme naučiť aspoň nejaké základné veci k štruktúre if. Takže tu si dám, že toto bude pre mňa markdown.
Tak, poďme na to. Takže urobím dve veci. Prvá, tu na dovnútra dajme, že rieška a chceme sa naučiť štruktúru if. Neviem písať zase, sa prepínam stále, štruktúra if. Štruktúra if. Tak. Opäť, keby som chcel tu narobiť nejaký popisok, dám si len markdown. A toto slúži na to, že riešime tzv. Vetvenie alebo rozhodovanie. No. Keď budem mať 18 rokov, tak potom tralala. Ano. Keď sa najem, tak potom napríklad. Ak číslo bude menšie ako, ja neviem, 5, tak potom, a takto by sa mohol pokračovať. Takže tu na v týchto štruktúrách, keď riešime vetvenie, tak tu na vážených použijeme také klasické veci, že väčší, menší, väčší na najvyš rovný. Hop. Áno, že si, takto si to doplníme. Vždycky to väčší na najvyš rovný alebo menší sa vždycky píše tak, že napíšeš si znamienko a za tým ide to rovná sa. Potom sa rieši, či je to rovnaké, to je operátor rovnosti, že či dve čísla sú rovnaké, alebo aj operátor nerovnosti. To sú najčastejšie veci, ktoré sa používajú v štruktúre if. Alebo v štruktúre if vás naučím čoskoro, že tu na zozname zabudovaných funkcií je niečo, čomu sa nadáva, že is instance a is subclass. To sú také základné funkcie, ktoré sú zabudované. Takže keď si dáte, že ičko, že či je niečo pod triedou, či je niečo inštancie, to sú také klasické veci, s ktorým sa môžete stretnúť, ktoré budete mať v tých ifoch. Alebo ľubovoľná iná vec, ktorá sa používa. Poďme úplne jednoducho. No, dajme si, že budeme pracovať s nejakými, že dajme, že nejakú hádanku, že či je to meno, vec, to zviera, vec, alebo čokoľvek iné. Takže, že hádaj, na čo myslím. Jednoduchá súťaž, alebo taká, že hra. Takže budem potrebovať pracovať so vstupom. Tak napíšem, normálne si vytvorím premenu, ktorá sa, že vstup. Aby som mohol niečo ukradnúť zo vstupu, tak na to sa vážne používa funkcia input. Hej, že zober mi niečo zo vstupu. A tu dám, že hádaj, na čo myslím. Inak jedna vec, vidíte, že ja už som tak rozbehnutý. Toto samozrejme nepíšeš tu na, v tom obyčajnom texte, pretože to je markdown. My potrebujeme to robiť tu na v kóde, lebo inak nebude ti fungovať pekne zvýraznenie, alebo vôbec to nebude fungovať. Takže hádaj, na čo myslím. Tak. Takže mám to takto pekne prichystané. Tu by sme dali zatiaľ, že print, že myslel som na, a tu dáme ten vstup, že na čo sme mysleli. Ano. Čiže zatiaľ úplne jednoduchý kód. Takže toto je len obyčajný textík. Ano, to sú len texty. A tu na máš rovno, že hádaj, na čo myslím. Hej, že keď napíšeš, že myslím, vymyslím si na steak, tak vidíte, že myslel som na steak. Dobre. Čiže keď napíšem, ja neviem, že myslím na číslo 36, tak vidíte, vypísalo 36. Input je funkcia, ktorá pracuje so vstupom v Pythone. Štandardne, čokoľvek dáte na vstup, tak to pracuje a spracováva ako reťazec. Inak, keď ťa série tento markdown, že všetko je to proste ako keby na jednom riadku, že to vyzerá takto, tak v markdowne vždy na konci, aby tam boli dve medzery, že dve medzery, dve medzery, dve medzery, dve medzery, dve medzery. A všimnite si, každé na osobitom riadku. Máme. Dobre, to len keby sa vám nepáčilo to, že všetko je to na tom istom riadku. Taká finta. Dobre, takže tu nastupuje to vetvenie. To znamená, píšeš if, ak, a teraz čo? Ak vstup rovná sa, bude, vymyslím si, mesto, napíšeš dvojbodka, enter.
Dvojbodka a respektíve dvojité rovná sa a jedno rovná sa. Jedno rovná sa vážený je operátor rovnosti. Áno, alebo takzvané priradenie. Je to veľmi jednoduché, to je, že do Ačka dáš trojku. Áno, alebo aj do Bčka dáš 35,3. To je proste priradenie, operátor rovnosti. Easy. Potom máme vo väčšine jazykov dve rovná sa a to je vážený operátor. A zle som to napísal, bože. Toto je operátor priradenia, spravodujem sa, a toto je operátor rovnosť. Tak, vidíte, už som vás rýchli. Assignment. A toto je operátor rovnosti, že pýtam sa, či dve čísla sú rovnaké. Napríklad je číslo 5 rovnaké ako 5? Áno. Tak toto je pravda. Je číslo 5 rovnaké ako 6? Tak to nie je pravda. Hej, false. Takže je v tom rozdiel. Jedno rovná sa ti v skratke úklada hodnoty, kdežto dve rovná sa slúži na to, keď sa pýtaš, či jedna hodnota je rovnaká ako druhá. Jo, to je operátor rovnosti. A aj sa tomu nadáva, že porovnanie, operátor porovnania. To si veľa ľudí niekedy mýli, že priradenie, porovnanie. Znie to veľmi podobne, ale to tu priradzuješ hodnotu, ukladáš. Hej. Takže priradenie, uloženie, alebo odkazovanie, ak chceš. A tu na porovnávaš, pýtaš sa, či je to rovnaké. Takže to je toto, tieto dve rovná sa. No a inak existuje aj nerovnosť, takže mohol by si sa pýtať, či je to rôzne. To je také ľudskejšie, že je 5 rôzna od 5, tak tu by to bolo otočené, že false a tu na true. Takže toto je operátor nerovnosti. Alebo niekto tomu nadáva rôznosti. To je také ľudskejšie. Rôznosti. Takže. Preto tu máme jedno rovná sa, lebo chcem získať hodnotu zo vstupu. Preto tu nás sú dve rovná sa, pýtam sa, či to, čo dám na vstup, je rovnaké ako slovo mesto. A teraz. Je tam ešte pán dvojbodka. Ten pán dvojbodka ber ako povinnú jazdu, že tam budeš musieť zapisovať. A Python na to je jednoduchý dôvod. Python je veľmi jednoduchý jazyk, snaží sa byť veľmi praktický, jednoduchý, pragmatický a čistý z hľadiska písania kódu. Čiže tu nemusíš písať bodkočiarky, zložené zátvorky pre definíciu začiatku a konca nejakého ifu, ale keď stlačíš Enter, ono to urobí tzv. Indent po anglicky, po slovensky odsadenie, toto je odsadenie. A to odsadenie musíš dodržovať, aby ten Python vedel, že aha, tak táto podmienka je viazaná priamo na tento príkaz tu. Že keď toto bude platiť, že to bude pravda, tak sa to vykoná. Takže tu napíšeme, že myslíš na mesto. Tak. Takže, čo od vás chcem? Spustím si to. Hádaj, na čo myslím. Keď tam napíšem, ja neviem, že myslím stále na ten steak, všimnite, čo sa stalo. Myslel som na steak. Ale keď to spustím znovu a dám si, že mesto, tak mi vidíte, že myslíš na mesto. Myslel som na mesto. Takže tento if nám pekne zareagoval. Ja by som to chcel podmieniť, že buď to bude mesto, alebo to neuhádnem. Takže keď chceš urobiť to, že to chceš toto myslel som na, aby to nebolo, že súčasne, že vidíš, že to vypíše myslíš na mesto, myslel som na mesto, tak máme v Pythone, ale v iný jazyko, že else. Napíšeš else dvojbodku a tu na doplňme ten tabulátor. Takto poviem, že ak na vstupe bude mesto, vypíše myslíš na mesto. Vo všetkých iných prípadoch vypíše myslel som na vstup. Čiže kľudne môžeme dať, že neuhádol si. Myslel som na. Takže spustím to, keď napíše mesto, už to je krásne, že myslíš na mesto. A keby som myslel, myslím si, že na zviera, tak vidíš, že neuhádol si. Vy, keď ste v tejto cell, v tejto bunke a spustíte, ono vás to vždy bude hádzať potom pod to.
A teraz pozor, tu keď je totiž input, dávajte si pozor, či na to náhodou nebeží, lebo sem ja totiž zadávam hodnoty. Čiže ja keď myslím teraz na číslo 36, dám enter, tým si neuhádol si, myslel som na 36. Čiže pozor, či vám to náhodou nebeží. Ak tam máte ešte nejaký technický problém, všimnite si, tu je nielen run, ale vedľa toho je krásne, že interrupt kernel, alebo aj tu na kerneli je tiež interrupt. Po prípade tu máte restart, run all, po prípade môžete skúsiť reconnect, že by vám to vypadlo. Skúste toto ešte v kerneli, v tomto jadre. A výborné, presne. Lebo ono má to tam môže bežať. A to je to, že človek sa nevšimne. Super, paríček, všetko zle, niečo dobré, vždycky vám niečo nefunguje, vždy treba hlásiť, aby sme sa posunuli ďalej. Takúto chybu proste, to je úplne bežné, ešte aj profesionál to kokrát si povie, že ježiš, mi to nebeží, ja aj blbec, zadal som hodnotu. Bežná vec. Dobre, teraz, tu na vážení tých ifov môže byť samozrejme, koľko potrebujem, čiže koho napadlo si takto ten if skopírovať a pridáva tam ďalšie, že ak vstup bude, vymyslím si, zviera, áno, že som si ho nakopíroval a upravil som, že ak vstup bude zviera, myslíš na zviera. Keď to teraz pustím a napíšem, že zviera, tak všimnite si, že myslíš na zviera. Tento if vážený je ale samostatne stojaca štruktúra, ktorá je viazaná na tento logický test. A preto veľa ľudí používa to, že aby to všetko spolu súviselo, tak svet není čierno-bielý, že buď platí, neplatí, ale svet je veľmi komplexný. Preto medzi ifom a elseom nemusí byť nejaký ďalší if, ale sa veľmi často používa elif. Elif vážený je skratka else if. Elif je skratka, že else if. Keďže Python sa snaží byť veľmi jasný, nielenže nechcem povedať, že je to slovo strohý, ale proste ľahký na písanie, ľahký na používanie, jasný, zrozumiteľný, bez nejakých obkecov, tak preto miesto else if, čo napríklad v Java, v C++, je tam elif, hej, že else if. Ale zase, elif, není myslel Python, to je napríklad v Bashi, pod Linuxom, v rôznych skriptovacích jazykoch. Takže if znamená, ak tam bude vstup mesto, vypíše sa mi myslíš mesto a skočí to ďalej. Ďalej znamená tu na nejaký pomyselný prázdny riadok, ktorom už již nie je, preto mi skript končí. Ak to nie je mesto, pýtam sa, je na vstupe zviera? Ak tam bude, vypíše myslíš na zviera. Ak tam nebude ani jedno, ani druhé, tak mi zareaguje táto else, to znamená vo všetkých iných prípadoch. A tieto elify si tam môžeš veľmi pekne ľahko kopírovať. Takže dáme meno, mesto zviera vec, že meno, a tu nadáme meno, mesto zviera vec. Tak. A potom, samozrejme, v tej našej hre by si mohol pokračovať, že ak je to mesto, je to hlavné mesto, ja neviem, je to na akom kontinente, je to v Amerike, ak je to zviera, má to 4 nohy, alebo má to chvôz, alebo aj pláva to. Takže keď to spustím a poviem, že vec, tak vidíš, že myslíš na vec. A keby som dal, že jedlo, tak vidíš, že neuhádol si, myslel som na jedlo. Fajn, takže to, čo tu vidíte, je, že pýtam sa, že či je to buď mesto, zviera, meno a tak ďalej a tak ďalej. Tak je tu nejaká otázka. Môžem dať pod if ďalšie if? Áno, samozrejme, len pozor, to je samostatne stojaca podmienka, takže treba si dávať pozor na to, či ten if s elifom súvisí, lebo else if znamená, že to súvisí, keď to bude if tam samostatný, to je samostatne stojaca ako keby otázka, alebo ako keby podmienka, no? Takže na to pozor. Inak to býva veľmi často softverová chyba, že programátor tam dá dva separátne ify miesto if a elifu. Takže ja sa tiež niekoho môžem opýtať, že a koľko zarábate peňazí? A potom sa opýtam, že a kde sú tu toalety? Súviselo to spolu? No ani moc nie, vtedy by to boli dva ify, keby tam nebol súvisel. Keď tam súvisí, že kde sú to toalety a koľko zarábate peňazí? A keby to spolu súviselo, že vyberám peniaze na záchodoch, tak by som tam dal samozrejme elif. Dajme tomu, že tam je nejaký súvis. Ešte aspoň jeden príklad. Dajme si tu na veľmi jednoduchý.
Keď budete mať niekedy overovanie mena, hej, že či niekto zapísal, nezapísal, dajme tomu, že máte meno nejakého zákazníka. Tak, opäť môžeme dať input, že zadaj svoje meno. Tak. A dajme if. A teraz, tu nám môžete používať aj také, že negácia. Áno, že if not. A dajte, že meno. Tak, print. Dajme, že meno bez znakov. To znamená, niekto by tam nič nezadal, dá len enter. A môžeme dať zase else. Tieto indenty tu musia byť, hej, tie odsadenia. Aj voláš sa. Tak. Takže toto si doplňte. By ste to mali. Takže zopakujem to. Mohol by si tento vrch zakomentovať. Ale pre väčšinu ľudí je celkom rozumný, že do osobitnej bunky, do tejto osobitnej cell, lebo ona sa to ešte raz vyhodnocuje, číta z hora smerom na dol. Čiže tak ako čítajú ľudia, tak to vyhodnocuje ten interpreter. Takže spustil som to, dajme tomu, že sa volám Karol, tak mi vypíše, voláš sa Karol. Ale keby som to spustil a dám enter, tak vidíš, že meno bez znakov. Takže tu by som mu napísal, že zadal si meno bez znakov, alebo nezadal si meno, čo len chcete. Nezadal si meno a dal by som, že zopakuj to, alebo niečo podobné. Takže toto not hovorí, že ak meno je rôzne od nejakej hodnoty. Takže toto je tzv. Negácia. Veľmi obľúbená vec aj v Pythone. Takže keď dám enter, vidíš, nezadal si meno. Zadal si meno bez znakov. Ale keď by som tam zadal, ja neviem, že sa volám teraz Martin, tak vidíme, že voláš sa Martin. Dobre. Takže dajte mi vedieť, či to funguje. Nebojte sa, že keď tam je chyba, super. Tí sú super, lebo nás tam umožňujú sa zlepšovať. Dobre, teraz normálne si dáme, že analytickú prácu. Teraz normálne, že čo by si dostal, normálne, že zadanie, nielen do práce, ale normálne, čo bude tvoj denný chlebíček. Dávaj pozor. Máme teraz práca ako iná. Prídeš do nejakej organizácie a povedia ti, dobrý deň, my tu máme dáta v nejakej firme, napríklad za zamestnancov, aké majú mzdy, alebo ceny, vymyslím si, produktov, ktoré máme na sklade, alebo by som mal nejaké hodinové sadzby. To znamená, máte napríklad e-shop a chcete vidieť napríklad, že cena dnes bola taká, včera bola taká, alebo pozeráte nejaký akciový trh, cenu Bitcoinu, alebo nejaké NFTčka, to mi je úplne jedno, čo by to bolo, aké NFTčka, no dobre, povedzme. Takže normálne si dáme teraz analytickú úlohu, že naučíme sa tie časové tzv. Rady, nie osy, ale časové rady. Time series. Takže tu na vyrobíme, že dajme, že časové rady. Po anglicky je to, že time series, keby ste to hľadali. Time series. Why so serious? Takže dajme si, že time series. A ja by som bol rád, aby toto bol teda markdown. Takže dám markdown. Kľudne si tam dajme takto, že mriežku. Inak my sme to zvykli vtedy číslovať, že? My sme tam dávali také, že jednotka, dvojka a tak. Takže konec to môžeme aj tu naočíslovať, čo sme sa dneska učili. Takže ja nám tu na, že toto sme mali 0,1. Dobre, toto. Dobre, inak to spravíme. Ja si sem šupnem jednu cell navyše. Insert above, tak. Tak to by to vyzeralo nejako slušne.
mali random a mat toho. Ja vám potom celý ten modul dám, išlo len o to, aby to nejako vyzeralo, hej, že čo sme robili. Že toto je. Sme sa učili random a mat toho. Tuto sme robili štruktúru if. Spustím to. A tu sme robili a ideme robiť tie časové rady. Môžem si dať normálne takto, že časové rady. Dobre. Fajn. Dajte pozor, čo budeme robiť. Takže našou úlohou je naučiť sa spracovať súbory. Taký najpoužívanejší typ súboru okrem toho excelovského je, že máte napríklad XLSX alebo XLS alebo ja neviem, XLSM. To sú všetko také tie excelovky alebo XLSB. Tie sa naučíme čoskoro používať a ja by som bol rád, aby ste sa dneska naučili používať CSV. CSV je comma separated value, to znamená čiarkou, väčšina je to čiarka, čiarkou oddelené hodnoty. Ano? Mimochodom, ono to nemusí byť nutne čiarka. Ono to môže byť kľudne. Bodko čiarka. Ono to môže byť kľudne tabulátor, kľudne to môže byť medzera, ono to môže byť v princípe čokoľvek. Čiže ono sa to volá čiarko oddelené hodnoty, ale reálne to môže byť oddelené čímkoľvek. A existujú dokonca niektoré špeciálne typy prípon. To znamená, toto je prípona alebo rozšírený súbor. Existuje také, že TSV. To už by akože malo evokovať, že to je ten tab. Hej, že tab separated value, čo znamená tabulátor oddelené hodnoty. Oddelené hodnoty. Ale hovorím, že či to tak bude, hej, tak to už je druhá vec. Dobre. Ale teda predpokladajme, že to tak bude. My si teraz to CSVčko vyrobíme. Ano, tu dáme, že čiarka. Tak, bodko čiarka, tá medzera. Ja vás to naučím vyklikať v Exceli, ale aj napísať si ho manuálne. Takže toto si uložíme preventívne. Skúste mi najprv dať vedieť, či máte Excel na vašich počítačoch. Alebo LibreOffice, OpenOffice, to je úplne jedno. Takže Excel máme, som rád. Takže naštartujte Excel, alebo čo chcete. Urobíme to veľmi jednoducho. Takže. Mali by sme úplne jednoduchú vec. Tu by bolo, že dátum, alebo po anglicky date. A tuto vedľa by bola napríklad cena nejakého produktu. Easy, hej? Len dve veci, nič viac, nič menej. Tu nám by boli nejaké dátumy. Dajme tomu, že si tam napíšem, teraz pozor ten tvár, daj 01.01.2022. Všimni si, keď som to takto napísal, tak Excel mi to prekonvertoval. Všimnite si, urobil mi z toho dátum. Taká finta. Teraz, tú cenu si môžeme dať, ja neviem, 1983,26 a teraz tu je desatina čiarka, ale dajte si sem prosím vás bodku, hej. Prečo? Excel síce štandardne pracuje v slovenskej verzii, keď máte, ste v strednej Európe, použite slovenčnú, češtinu, používa čiarku, ale my v Pythone, u väčšine programovacích jazykov na svete, aj po anglicky je to desatina bodka. Preto tam budem písať bodky, dobre? Keby som mimochodom to chcel mať automaticky nastavené, tak vo Windowse, keď dáte ponuku Start a otvárate si ovládací panel alebo tzv. Control panel, že dám control.exe, tak je možné si Windows nastaviť. To znamená, že otvoril by som oblasť alebo tzv. V starých verziách miestne jazykové nastavenia, oblasť a tu je možné v ďalších nastaveniach si upraviť oddelovač desatiny miest. Všimnite si, keďže používam Microsoft Windows slovenskú verziu, preto je tu oddelovač desatiny miest čiarka, preto používa Excel čiarku. Ale keď budeš mať bodku a on máš anglický Windows, tak preto máš v tom Exceli najčastejšie bodku. Dobre. Ja budem vážený darebný, ja si to takto potiahnem smerom nadol, lebo sa mi nechce. Takže dajte si tam, ja neviem, celkovo dáme 10 hodnot po 10, od prvého do druhého. Čo sa týka čísel, ja neviem, dajme si... Čo, dajme tam rôzne čísla, aby sme ten graf nemali taký, že to ide len hore. Tak dajme si, tu by bolo aj 1068,26.
98,98. Čiže išli by sme dole, potom by sme išli ešte dole, aj 1051,97. Potom by sme mohli zase aj dole, že na to klesa, hej. Že cena klesa, hej, že začiatok roka, proste nech sa nám nedarí, alebo proste máme toho veľa, tak proste znižujeme cenu. Proste klesajú aj akcie, alebo čokoľvek. A cena zlata. Tu by sme dali, že by sme mali aj 10, ja viem, 19,43, povedzme. A potom by to zase začalo, povedzme, že rásť. To znamená, išli by sme zase hore, že ja viem, 1132,69, 1196,37, potom 1247, ja neviem, vlastne dávam lauter hodnoty už troška a dajme tomu, že už to bude, dajme tomu len rást, to znamená, bolo by tu 1347, zájme dávam úplne rôznorodé hodnoty, ja vám ich kľudne aj takú skopírujem, keď by ste tam chceli tu mať úplne rovnako ako ja. To znamená, toto by nám zase rástlo. Ja neviem, zase tam dám nejaké hodnoty. A dajme si ešte, ja neviem, skončí mi to. Čo ja viem, zase by to išlo dole. Povedzme takto. Fajn. Takže máme to. Ja vám to kľudne takto skopírujem. Takže je to aj v čete. Vidíte, že aj ten Skype sa tomu celkom sa chytá. Dobre, toto si najprv prosím ťa ulož. Daj CTRL S, ulož si to niekde na pracovnej ploche, typicky, a uložíme to následovne. Mali by sme, že data, a nazveme to, že produkty, ceny, čiže uložil som to na začiatku len ako XLSX, áno. Ten súbor si totiž necháme aj na budúce, aby sme s tým vedeli ďalej pracovať. Ale ja chcem od vás, aby sme to uložili aj ako CSVčko. To znamená, dáš súbor, uložiť ako, tam si prehľadávať, alebo vyberiem si miesto. A teraz, tu na, v tom formáte, kde máte uložiť, alebo save as format, rozbalíte si to a hľadajte CSVčko, ale pozor, toto. CSV UTF-8. Toto je ono, áno, s Unicodom, s UTF-8 kódovaním. Nie, že mi tam dáte toto, že oddelený čiarkami, alebo tu na Macintosh, alebo MS-DOS. Je v tom rozdiel, my tam chceme mať Unicode. Aj Python od verzie 3 si pekne rozumie z Unicode, takže chceme ešte raz toto CSVčko UTF-8. Dobre? Tak, uložím si to. Tak na prádičku. A ja vám chcem ukázať, že všimnite si, ale kša, tento CSV súbor, všimnite si, ja si ho môžem takto otvoriť a preto to volá CSV, všimnite si, čím je to oddelené, bodko čiarkou. Štandardne Excel používa bodko čiarku, ale teda môže tam byť aj čiarka alebo ľubovoľný iný oddelovač. Všimnite si, je tam hlavička, kde je dátum, cena, medzi nimi tiež bodko čiarka a na každom riadku sú tie hodnoty oddelené bodko čiarkou. Jo? Dobre. Dúfam, že sme sa chytili. Inak máte aj Notepad++? To je v tom. Čo vás chcem naučiť je, že všimnite si, že ja tu mám tie bodky, hej. Ale ja by som tam chcel mať napríklad pomlčky, pretože s tým štandardne pracuje ten náš a Python aj tie CSVčka. Takže, čo môžem urobiť? Kliknem tu na pre túto bodku, držím ľavý alt a ťahám. Toto, čo vidíte, je tzv. Rektangulár alebo stĺpcový výber. Totižto, ľudia, keď niečo označujú myškou, že vyberajú dáta, tak to takto ťahajú, že idú po riadkoch. Ale vy máte možnosť v týchto editoroch, vývojových prostriedkoch, dokonca aj Word to má, ale veľa ľudí to nevie, používať ľavý alt. Takže takto si viem proste označiť kľudne viac znakov alebo proste môžem to urobiť stĺpcov. A už máte, super, rýchli ste, super, paráda, teším sa. Všimnite si, ja som si ich označil myškou a dal som mínusku ako pomlčku. Áno, ešte raz. Ja som to celé označil
a nahradil som to. Niekoho by možno mohlo napadnúť, že tam CTRL H a bodku nahradím za mínusko, za tú pomlčku. Lenže to by mi upravilo aj tieto reálne hodnoty. Preto nerobíme náradenie, ale učím vás tento rectangular cel, aby ste sa naučili niečo nové, nejaké špecialitky. Tu na to zopakujeme. Kliknem tu na začiatok, držím ľavý alt a ťahám to smerom nadol. Označím si to, napíšem mínusko. No a toto posledné už si upravím manuálne. No nech nežerem. Takže ja som si upravil to CSVčko. Všimnite si, súbor nie je možné uložiť a môže sa stať, že ten váš notepad nie je spustený v režime správcu. Áno, to znamená ako admin. Všimnite si. Dávajte pozor na to, že pokiaľ to máte stále otvorené v Exceli, tak sa vám to nepodarí prepísať. Takže nezabudnite, keď robíte tie zmeny, zatvorte si to v tom našom Exceli. A všimnite, čo sa zdalo. On mi to vrátil späť. Takže zámerne som to chcel, aby ste to videli, pretože pamätajte, nie len, že dobre byť prihlásený v privilegovanom režime ako administrátor, ale AD2 nesmiete upravovať ten súbor, takýto klasický bežný, v operačnom systéme, keď to nie je v nejakom cloude, že máš to v Exceli otvorené a opravuješ to niekde inde. Zle. Takže urobíme to znovu, opakovanie matka múdrosti, aby si to chytil do ruky a do hlavy, či klikám sen na začiatku, držím ľavý alt, ťahám, nahradím to. Takto pekne mínusko, pomočka, a to isté robím tu na. Vždycky najprv som klikol, držím ľavý alt a ťahám myš. Tak. No a tu na už to dodatočne upravím aj po jednom. Super. Máme to. Tak. Opäť mi dajte vedieť, či sa vám to podarilo. Či by ste vedeli urobiť stĺpcový výber. Podarilo, paráda. Inak toto funguje v Worde, hoci kde. To je stĺpcový výber. Ideš po stĺpcoch, alebo je obdĺžnikový výber. Dobro, počkáme. Nie. Toto, čo vás učím, funguje v každom rozumnom editore. Čiže dokonca aj v Worde to funguje. Čiže ukážka, keby som teraz otvoril Word, a keď Word nie je úplne ideálny editor na zdrojové kódy, dajme tomu, že tu by som rýchlo vygeneroval nejaký náhodný text. To je ako rýchla ukážka. Dajme tomu, že by som dal, neviem, 5 čiarka 20. Všimnite si, mám nejaký textík a teraz štandardne, keď ťahám ľavé tlačidlo myšky, tak to ide po riadkoch. Ale keď držím Alt, všimnite si, idem po stĺpcoch. Čiže mohol by som takto polku tohto textu vymazať. Alebo ja neviem, dať to žlté. Táto polka by mohla byť, ja neviem, červená. Táto, ja neviem, chápame? Čiže môžeme sa s tým pekne hrať. Čiže nie je to len záležitosť samotného notepadu, ale funguje to v každom rozumnom editore. A ešte jedna vec, ktorá na série. A to, čo si myslíte? Slováci štandardne používajú masku pre dátum v tvare, že máme deň, bodka, mesiac, bodka, rok. Videli ste americký formát alebo anglický formát dátumu? Ako to najčastejšie vyzerá? Kľudne mi napíšte do chatu, že ako najčastejšie vyzerá ten anglický, americký formát. Existuje strašne veľa rôznych formátov a masiek pre dátumy a časy. Čiže mesiac, deň, rok, správne. Presne tak. No a čiže nám evidentne prekáža to, že my sme síce to opravili tie bodky na pomlčky, ale nás tu evidentne série táto prvá hodnota. Vážení, čo sa vám snažím zase vštepiť je to, že ty keď robíš analytickú prácu nejakú, že ideš niečo ešte len analyzovať, tak potrebuješ dáta prečistiť, zbaviť sa tzv. Dátových nečistot, tzv. Data floating. To znamená, musíš robiť takéto transformácie. Niekto to potom automatizuje cez nejaké makra alebo vlastné pythonovské skripty. Víte, ja vás učím aj tú hnusovú úvodzovku, ako sa s tým vysporiadať, aby ste to neprepisovali manuálne. Takže poďme urobiť podobnú vec a to, že drž ľavý alt, toto presunieme. To znamená, tieto hodnoty, toto presunieme. Takto si to pekne opäť označ myškou, dáme CTRL X, že to vystrihnem. A ešte jedna finta. Prosím ťa, ideálne to vystrihne aj s touto pomočkou. Takže ukážem to ešte raz, držím ľavý alt, ťahám si to takto. Kľudne aj s tou desiatkou, nežerem. CTRL X je vystrihnúť. Kliknem túto,
pre tú dvojku a dám prilepiť. Chápete to? Ja som teraz ako keby vymenil tie stĺpce. Že hrám sa s tým stĺpcovo. No a toto posledné, to už si upravím, to už je to najmenej. Čiže ja som vymenil teraz tie stĺpce, lebo zoberte, keď máte tabulky. Tabulky sú stĺpcovo orientované. A tým, že to máte v textovom editore, tak musíte sa naučiť pracovať so stĺpcami. Čiže vám nestačí, takto si to tu označujem poriadku, však sa zblázniš. Čiže potrebuješ sa naučiť robiť takéto hromadné úpravy. Nezabudni si to uložiť, aj CTRLS, alebo tu je pán disketka. Takže len rýchla reakcia, či sa vám to podarilo. Fér, veľmi dobre, teším sa. Takže máme to pripravené, vážení. A ščuleky, urobíme to najpodstatnejšie a to, že si ten súbor načítame a spracujeme. Urobím z toho graf. Takže toto CSVčko, ja si to rovno inak nakopírujem do tohto nášho foldera. Čiže ja to mám v výkričník Python projekty. Takže výkričník Python projekty, ja si to tam nakopírujem, to CSVčko. Takže si ho tiež nakopírujte. Tam by ste mali nájsť ten váš iPython notebook, toto NB notebook, a ešte tam možno budú checkpointy. Toto je na ukladanie, že priebežne Jupyter ukladá a robí tzv. Checkpointy. Keby ste náhodou tie projekty mali na pracovnej ploche, tak sa nelaknite, že sú tam iPython notebook checkpoints. To nevymazávajte, keby ste mali na pracovnej ploche. To sú vaše priebežné ako keby uloženia, tie checkpointy. Ak máte checkpoint vo videohore, tak aj Jupyter má checkpoint. Keď dám refresh, tak za chvíľočku už tu vidím, je tu, že data, produkty, ceny. Všimnite si, že keď na to kliknem v Jupyterovi, tak on to pekne otvorí. Dokonca mi ukazoval, že tu je medzera, keby som chcel upraviť. Aj tu nám môže nad mimochodom uložiť. Takže v Jupyterovi si tiež tie CSVčka, tu nám vieš editovať, áno, upraviť, takže dá sa s tým pohrať. Toto sú klávesové skratky. Dobre, teraz. Vrátim sa do toho nášho úžasného Jupyter notebooku, zväčšíme to a poďme sa pohrať s tým, čo potrebujeme. Takže, ja som vás na jednom stretnutí učil pracovať s dátumami, s grafmi a s tou našou pandičkou, hej. To znamená, inak to slovo panda, hej, že keď napíšeš panda. Tak podobne, ak som hovoril, že Python proste, to nesúvisí s tým hadom, ale s show Montyho Pythona, tak toto, čo vidíš, je, že Python Analytics Data. Áno, to znamená, že to, čo vidíš, je najpoužitejšia analytická knižnica, alebo keď chceš modul. Čiže všimnite si, keby sme dali sem, že naopak, že Python a dáme, že pandas. Tak, všimni si, kde to tu je. Dajme name, všimni si. Python Data Analysis Library, hej, preto pandas, alebo teda panda. Dobre, čiže to, že tam niekto dáva nejaké logy pandy, no dobre, ale akože to nesúvisí úplne akože s pandami, ale dobre, no. Ako s tým zvieratkom zase. No dobre. Takže najprv urobíme importy, aby sme tam dostali všetky knižnice. Takže dajme, importníme tie pandy, jak sa hovorí. Spravím si na to alias, aby som stále musel písať ako blbeček, že pandas bodka. A urobíme si alias pd. Keďže chceme robiť grafy, my sme sa učili robiť matplotlib, konkrétne pyplot. Takže poďme a dajme si mat, akože matematika, plot alebo plotovanie sú grafy a lib akože library. Konkrétne potrebujeme pyplot. Zase, keby som to mal písať stále, tak ma šlak trafí. Spravíme si plťku, jak predtým. A ešte jedna vec. Normálne by som napísal, že import datetime. Toto znamená, že chceme pracovať so všetkým, čo má táto naša knižnica, tento modul. My sme dneska nechám začali importom math a random. Toto je podobné. To sú ďalšie moduly. Ak chceš z toho modulu vybrať niečo konkrétne, tak môžeme si pomôcť, že from a dám, že date time, lebo o toto mi ide. Ja by som chcel odtiaľ to vybrať len ten dátum a čas. Jo, že toto je to, čo ma zaujíma. Takže toto sú vážené naše importy, takže môžeš tam naimportovať všetko, alebo môžeš si vybrať cez toto from, že čo ťa zaujíma. Dobre, najprv načítame tie dáta o produktoch. Nazveme si to, že data produkty.
rovná sa. A tá panda, ktorú tam máme, slúži na to, že ona má k dispozícii všetky metódy na čítanie. Takže keď napíšeš pd, alebo rovno pandas, tak všimni si. Napíšem re. Viem načítať schránku, to je zásobník, to je to, že keď dáš ctrlc, čo máš typicky v schránke, v zásobníku, CSVčko, Excel, HTMLko, JSON, SAS, SPS, SQLko, STATA, tabulky, XMLko, to znamená všetky možné formáty tá panda vie prečítať. Preto je to najpoužívanejšia analytická knižnica na svete, lebo obsahuje prácu aj s čítaním rôznych zdrojov, rôznych datasetov. Takže ako správne šípiš, my chceme toto CSVčko zatiaľ. Áno. Takže toto CSV a tu na dovnútra do okolí zátvorek ide cesta k tomu súboru. Čiže keď to máš niekde na C-čku, napísal by si celú cestu, ale ja tým, že to mám na tom istom mieste, tak mne len stačí tu na dopísať názov toho súboru. Ja už som nejak aj zabudol, ako sa ten súbor volal. OK, tu je to, data produkty CSV. Nezabudni aj s príponou. Takže sem prásknem celý ten názov vrátane prípony. Keby to bol samozrejme Excelovský súbor, tak XL z X. Toto vám ešte raz načíta ten súbor. Áno? Toho načíta. Takže keby som zatiaľ urobil nejakú takú jednoduchú vec, že print zatiaľ, že takto, tak všimnite si, že mám veľmi jednoduchý výpis. Tu sú tie indexy, ako keby čísla riadkov v Exceli. Je tam dátum, cena. V prvom stĺpci je pekne 1.1.2020, sú tam tie ceny. Toto by ste mali zatiaľ mať. Takže mi to potvrďte. Dobre, vidíte, nič ťažké. Čo som urobil? Len pár importov, načítal som to CSVčko, vytlačil som tento môj objekt, túto premennú. No keď budete načítať Excel, tak to bude Excel. Dobre, teraz čo s tým? My potrebujeme tu nás tých data produkty urobiť tabulku. Ono sa tomu nadáva, že data frame. Takže poďme na to. Urobíme z toho data frame. Nazveme si to, že df, akože prefix data frame, data produkty, takže df, takže chceme data frame, hej, tabuľku. Tu nás sme načítali data z CSVčka. Dobre, takže čo potrebujem, je to veľmi jednoduché. Zase si zoberiem tento alias, alebo celé to pandas a urobíme veľmi jednoduchú vec. Je tam bodka, keď dáš tabulátor, tam vždy vidíš zoznam všetkých príkazov, akorát to možno trvá. A tam nájdeš, že data frame. Takže keď napíšeš pd, tak vždy máš možnosť proste pracovať s tými, dajme takto, že data frame. Tak, a teraz pozor. Chcel by som povedať, s akými stĺpcami budem pracovať, je, že chcem to mať pekne štrukturované. Prečo? Lebo to budeme nejakým som vykreslovať, vypisovať. Pozriem sa, čo ten kolega píše. Ja mám nejaký problém s tou pandou. Vypíšte mi, ukážte mi výstup, čo tam je napísané. Keď máte atribút error, tak to znamená, že tam niečo chýba, buď tam je najčastejšie preklep. To znamená to, že vám tam buď chýba, alebo ste vybrali nejaký nesprávny parameter. Tuto si skontrolujte toto RCSV, či je dobre napísané. Toto si skontrolujte. Či tam máte preklep. To znamená okrúhle zátvorky 1, 2, dvojité úvodzovky 1, 2. Nezabud na toto bodka CSV. Mám to dobre, v poriadku. A tuto máme teda napísané PD, aj tu je PD. Je tam tento istý alias? Dobre. A je tu panda s. Nie panda, pozor. Panda s. Ako by množné číslo. Nie panda. OK. Dobre. A pre istotu ešte vyskúšajte tento kernel. Áno. Skúste ho urobiť zase restart, respektíve interrupt a spustiť. Ja vám pokojne dám aj tento svoj skriptík zatiaľ. Takže by ste ho tam mali vidieť, skúste si ho. No a tu na v tom dataframe, v
toto, čo tu ideme robiť, tento data frame, tak my chceme urobiť to, že pracujeme tam s dátami a so stĺpcami. A ja by som povedal, že to, čo tam budeme mať, je, že tuto je dátum a vedľa toho bude typicky cena. Znamená, že si to pripravujem. Tak. Takže takto to zatiaľ vážený vyzerá. Všimnite si, tu som zatiaľ dostal chybovú hlášku, že data. Ano. To preto, lebo keď myslím tie data, tak myslím tieto data produkty, ktoré tu máme, hej. Lebo tie nám majú vstupovať. Lebo ja som povedal, že ja chcem z týchto dat produkty spraviť toto data frame. Takže mám. Samozrejme, toto je len výpis toho starého. Len ja som povedal, že z tohto nášho objektu chcem urobiť data frame, čiže klasickú tabuľku. Dobre. Teraz. Všimnite si, že tu je 0,1, 0,2 a tak, respektive 0,1, 2, 3. Ja by som chcel, typicky, nemá tam 0,1, ale chceme urobiť tzv. Časovú radu. Vážený, časová rada znamená, že na osi X je čas. Dní, mesiace, kvartály, neviem, storočia a na osi Y je hocičo. Peniazky, ja neviem, že príjem do štátneho rozpočtu, DPHčka, miera nezamestnanosti, čiže to je časová rada, že máš tam v podstate dve premenné. Keď vám to nejde, tak si skontrolujte, či tú pandu tam máte. Čo to znamená? No, urobte to takto. Keď si otvorím tu na Anaconda Navigátor, tak buď si dajte tu na command line, alebo terminál, a keď napíšete pip, tak si takto pip list, tak si pozrite, či tam máte všetko, čo potrebujeme, to znamená pandas. Takže skontrolujte. Vidíte, tu je pandas. Do príkazového riadku som napísal ešte raz pip list. Daj mi zoznam. Keď dáte pip list, tak si skontrolujte, či tam je tá naša ten modul pandas. Skúsi to pozrieť teraz. Lebo to je ako keby mám pocit, že tam niečo chýba. Tak potom, keď ho tam máte, skúšte tú klasickú vec. Sorry, informatike. Zapnúť a vypnúť. Skúste to celé vypnúť a zapnúť. Preventívne. No, pri najhoršom ja, samozrejme, ten skript bude na GitHube, takže ho dostanete, takže sa nemusíte báť. Takže zopakujem to. Naposledy sme urobili to, že z tohto nášho objektu sme spravili data frame a povedal som, že tam budeme mať dátum a čas, respektíve pardon, dátum a cenu. To znamená, dátum bude na osi X, preto je to časová rada a na osi Y je cena. Ja by som chcel tu na sa teda pohrať s tými indexami, aby som s tým mohol pracovať typicky v grafe pre vykreslenie. Takže čo urobíme? Zoberiem si tento môj data frame, ktorý tu mám a teraz dám si hra na tie zátvorky, pretože ja som mu teraz definoval tu na tieto dve hodnoty. To znamená, mám tu že dátum a mám tu že cena. Takže ja by som s tým mohol aktívne pracovať. Je tu ešte nejaká otázka. No nevadí. Možno to je len nejaký warning, že tam máte nejakú starú knižnicu, pokiaľ vám to vypisuje dobre. Takže ešte raz, to čo robím je, že vytvoril som si data frame a teraz by som chcel ešte urobiť to, že chceme si nastaviť, sa tomu nadáva indexy. To znamená, nechcem tu mať 0, 1, 2, 3, že nechcem tu indexovať od 0, ale preto, že to budú časové rady, tam chcem mať tieto dátumy. Takže to chceme. Takže toto ešte dorobíme. Takže chceme vlastné indexy cez dátumy. Dobre. Takže poďme na to. Čiže čo budem potrebovať? Zoberiem si tie data produkty a teraz, keď dáte bodka, tak možno sa mi to ešte dneska načíta. No ne, import, to som moc nechcel. Dobre, už sa to asi aj ukázalo. No dobre, neukázalo.
Každopádne by sme tu mali mať zozname, že index, a už teraz sa to ukázalo. Čiže chcem pracovať s tými indexami, takže ešte raz pracujem s týmto mojim dataframeom, ktorý som si vytvoril pre tie produkty s tou tabuľkou a ja hovorím, že ten index bude čo? No, bude to to, že dám rovná sa a hovorím, že to konkrétne bude tento dátum. Áno, takže dáš hranatú zátvorku a hovorím, že to bude dátum. Čiže ja hovorím, že tu na v rámci indexu nebude 0, 1, 2, 3, ale že chcem použiť tieto dátumy. Tak. A ešte nová finta. Keby ste chceli potom typicky napríklad tieto ceny, ktoré sú tu, odstrániť, tak na to bude slúžiť del, ale najprv vás poprosím, poďme si to vykresliť. To znamená, potrebujem robiť plotting. Zoberte ten objekt, áno, dajte si bodka plot, tak. A nezabudnite, toto je len na to, že potrebujem vytvoriť graf, ale aby sa ten graf zobrazil, zoberieme priamo ten náš tú plťku, ten pie plot a show, že zobraz sa. Lebo je rozdiel vytvoriť graf a zobraziť ho. Mám, že tam nemám nejakú chybu. Dobre, už sa tu niečo rysuje. Všimnite si, že mám tu, že dátum a cena. Graf to síce vykreslilo. Všimnite si tie číselka. Už sa to troška rysuje. Len všimnite si, že v legende je dátum a cena. A ja by som chcel samozrejme pracovať nie s dvomi premennými, ale len s jednou jedinou. Všimnite si. Graf tam je, ale nemám tu nejakú čiaru. Čo ešte potrebujem urobiť je posledná vec, čo sme sa chceli dneska naučiť, a to je, ako sa zbavíte niečoho. V Pythone, ak potrebujete niečo vymazať, zbaviť sa nejakého objektu, tak v reálnom svete, keď niečo idete vymazať, tak máte, že delete. Hej, každý povedal, že delete. Tak tu je, že del. Áno. Zoberiem si tento dataframe a hovorím, že tam nechcem mať dve premenné. Chcem dať preč vážený, typicky, napríklad tú cenu alebo niečo. Čiže musíme si uvedomiť, že čo vôbec chceme vymazať alebo že čo sa chceme typicky zbaviť. No ja už tam ten dátum mám nastavený, áno, on bude tu na indexoch, takže tu ja už nepotrebujem mať aj v tom plote dve tie premenné. Hej, ja chcem tam len jednu, ktorá sa tam bude vykreslovať. Takže tu na ešte raz chceme dať del, ale nie je to celé, nechcem to celé zmazať, ale len určitú vec. A na otázku, čo chcem vymazať, no ja chcem vymazať ten dátum. Takže, dajme to takto. Dobre, všimnite si, že už je tu len cena, čo je akože lepšie, o mnoho. Ešte vám tu na odporúčam, v tom plote vy si môžete nastaviť veľkosť toho grafu, keby ste chceli. Tu nadajme, že figure size, akože veľkosť. To znamená, ja neviem, chcel by som, môže, nech tu sa dá používať tíce, čo sme sa ešte mali dneska naučiť, dajme tomu, že by som mal, že 12, čiarka M8. Áno, vidíte, že je to o mnoho väčšie. Tak. Čiže zatiaľ to majte, prosím, takto. Pozor, Python je case sensitive. Data frame, tu na Dčko veľké, Fko veľké. Všimnite si, aké dám malé Fko, spustím to. Mám to isté, attribute error. Has no attribute data frame. Pozor na malé veľké písmena. To je tá chyba, ktorú tam máte. Áno, pozor, malé veľké písmena. Čiže takto sa píše data frame. OK, výborne, funguje. Takže poďme sa zatiaľ rýchlo zosumarizovať. Takže urobili sme nejaké importíky. Panda, aby sme mohli načítať CSVčko, tu na ho samozrejme načítavame. Potom, samozrejme, tento print si môžeme zatiaľ dať preč, aby ma to neotravovalo. To tam bolo akože na pomoc, hej, že aby ste vedeli, že čo to vypisuje. Nám ide hlavne o tento graf. Takže tu na som si načítal CSVčko, nech sa patrí, sluší. A čo od vás chcem? Pamätáte si, že ja som hovoril, že sú tu čiarkou oddelené hodnoty. Spomínate si, čo máme v tom našom CSVčku? Pamätáte si, aký tam bol symbol? Ja som to teraz zakomentoval. Bodko čiarka, bingo. No a veľa ľudí
keď robí takúto prvú prácu, tak si povie, že boha, prečo mi to nefunguje? Ešte si skopíruj nejaký internet z kódu, nejaké kódy z internetu, už hovorím jak Yoda. Tak ešte raz, to je čiarkou, nie bodko čiarkou. Takže zase sa pekne vrátiš naspäť, to znamená, otvoríš si tu na toto CSVčko, otváram to opäť mimochodom v Notepad++ a všimnite si, ešte raz to preopakujem, to sú práve čiarkovo delené hodnoty, nie bodko čiarkou. Jo? Ja by som mohol upraviť ten separátor, dá sa to, ale ja by som chcel, aby si ešte zopakoval poslednú vec. A to je ten stĺpcový výber. Takže drž ľavý alt, ťaháš, sen si dáš čiarku a tu nás si to dodatočne upravím. Čiže ešte raz, to sú čiarkou oddelené hodnoty. Zopakujem to, CSVčko ideálne by malo mať čiarku, ale videli ste, Excel tam dáva bodko čiarku. Dá sa samozrejme upravovať tie parametre, ale dobre vedieť, že keď tam budete mať čiarku od výroby, bude s tým o mnoho menej problémov, vážený. Jo? Takže, vrátim sa naspäť, spustíme si to a gratulujem vám, máte svoj vlastný graf. Ako sa nám vyvíjala cena v čase. Tu už sú pekné, fajnovúčké dátumy, tu už sú tie naše hodnoty, ten price. No, takže tu na keby ste chceli, tak si môžete doplniť osy, môžete si doplniť title, môžete doplniť čo chcete a to sme sa už učili, takže toto je dobre si popozerať, aké sú tam vlastnosti, takže tu máte X label, Y label, hej. Takže na osi X, keď je to časová rada, vlastne to tam máme, tu je dátum a tu je cena a tak dajte si to tam. Ak to si to urobíme. Aj tu by boli. Najmä to už, že sme mali aj ceny čoho? Uhlia. Vymýšľam si. Tak, ceny uhlia a tu je aj dátum. Takže ešte raz. Čiarkou oddelené hodnoty. Nie bodko čiarkou. Áno. Dobre, takže toto by sme vážení mali. Inak toto RCSV, ktoré tu máte, keby sme si dali, že Python Pandas RCSV, toto je dokumentácia k tejto metóde a všimnite si, táto funkcia má rôzne parametre. A všimnite si, tu je druhý parameter, že SEP. Vidíte, že SEP, akože separátor. A tu je delimiter, oddelovač. Takže vy v tejto funkcii si to môžete nastaviť podľa seba. Všimnite si, separátor je defaultný čo? Čiarka. Vidíte tu čiarku? A to je ono. A to delimiter je alias. To znamená, či napíšeš separátor alebo delimiter, je toto isté. Takže, kto je veľmi lenivý a vie, že Excel mu dáva bodko čiarku, tak ťa poprosím, tu napíš prosím ťa čiarka, napíš tam sep rovná sa, sem napíš prosím ťa tú bodko čiarku, všimni si, keď to pustím, tak zase ten graf prázdny. Maminko, proč? No čo máme zase v tom CSVčku? No čiarky. Sem napíš ešte ten separátor, tú bodko čiarku, sme to celé uzavreli. Otvorím si to, opäť rectangular select, takže držím alt, ťahám, bodko čiarka, tak, bodko čiarka, aj tu na bodko čiarka v hlavičke, uložím si to, samozrejme na tejto ceste, kde to máte, spustím si to, funguje jak vínko. Takže čo z toho vyplýva, keď počuješ CSVčko, v hlave si zapneš, je to čiarkou oddelená hodnota, alebo teda súbor s čiarkou oddelenou hodnotou, lenže Excel si ide svoj vlastný život a Excel by sa dal nastaviť, takže keď to chceš skombinovať, tak tu si dáš separátor bodko čiarka, alebo by tu bolo kľudne pomlčka, alebo tam môže byť aj medzera, takže je na tebe, aký tam bude samozrejme typ, ale my sme sem dali tú bodko čiarku, takže už od dnešného dňa by ste mali byť schopní bez problémov načítať dáta z CSVčka, nastaviť si separátor, nastaviť si stĺpce,
ktoré budete mať indexy, či tu bude typický dátum, dátum a čas. A potom, aby sa mi to korektne zobrazilo, tak toto del, všimnite si, ja to zakomentujem. Tak ja by som chcel samozrejme napríklad zbázať nejaké veci, lebo ich nepotrebujem, tak tu na tento del mi spôsobí to, že mi zmaže proste časť z toho, z toho data frame. Figure size, daj si sem kľudne, ja neviem, dajme 12-10. Áno. Môžeš takto nastavovať veľkosti. Nastavil som label. Ešte posledná vec, kľudne si nastav ešte, daj si tu nájde title. Myslím, že časové rady. Ja by tu boli časové rady. Kľudne mám tam celý kód, ale tam ešte raz nejde o kopírovanie kódu len, ale ide o to skontrolovať si, čo máte v tom CSVčku. To je najpodstatnejšie. Takže pozor, či tu je bodkočiarka, aj v tom CSV musí bodkočiarka, alebo či tam je čiarka. To si treba vždy skontrolovať a všetko bude dobré. Máme to úspešne za sebou, takže toto je normálne klasická analytická robota. To sa bežne robí. Samozrejme, tým, že to budete robiť 50 krát, tak sa to naučí, keď nechceš. Takže nič hrozné. Na GitHub pribudne samozrejme zdrojačík, keby vám niečo z toho vypadlo. Video bude takisto na YouTube k dispozícii, si môžete pozrieť. Takže za mňa dneska všetko.